Zdravím všetkých milovníkov vína, moje meno Miro Bala, som sommelier spoločnosti wineplanet.sk. Na dnešný diel sme si vlastne vystavili ďalšiu takú malú videodegustáciu a trošku si okoreníme. Nebudeme klasicky degustovať ako doteraz, ale aj spravíme si takzvanú sabráž. Tí, ktorí neviete, čo je sabráž, tak je to sekanie šumového vína. Čo je veľmi dôležité, na sekanie šumového vína, ak by ste to nevedeli, potrebujete víno vyrobené tradičnou metódou. Čiže prosím vás, vynechávať všetky vlastné šumové vína, dávate nám kvalitné šumové víno, sekty robené tradičnou metódou. Na dnešný deň som si pripravil Frežen. Je to značka do Španielska, je to kráľovská značka. Je to výrobca tradične vyrábaných šumových vín, ktorý v Španielsku je absolútnou jednotkou. Zároveň je to prvé víno do zaujímavosti, ktoré bolo ponúkané vo vesmíre, zatiaľ prvé a jediné. A čo sa týka veľkosti ich výroby, stačí povedať asi len toľko, že majú 6 podlažnú pivnicu, z toho každé podlažie je veľké futbalového štadiónu. Čiže veľmi známy Freženec. No a dneska si robíme tú sabráž s týmto šumovým vínom, ale aby som povedal, čo to je sabráž, je to sekanie šumového vína. Sekanie šumového vína prebieha veľmi jednoducho. Musíte ho robiť aspoň trošku triezvy. Nesmiete ho sekať s vlastným šumovým vínom, ale s klasickým vyrobeným šumovým vínom. Potrebujete nejaký ostrejší predmet alebo nejaký tvrdší predmet a samozrejme dobre vychladené šumové víno. Takže, ak dovolíte, ideme na to, nech nemusíme o toľko rozprávať. Sledujte naše pokusy číslo 3. Čiže pokus číslo 1 bude klasický so šablou. Prosím vás, ak nemáte doma šablu alebo mesiarsky nôž, tak pocíte, čo je ostré, podobá sa meču. Čiže dáme si dole košík do šumového vína, mám ho dobre vychladené. Veľmi dôležité, aby sme sekali hrdlo fľaše, nie prosím vás do korku, asi vám praskne fľaša, čiže ideme sekať samotné hrdlo. Čiže najlepšie je ísť, takže raz, dva a tri, čiže ideme na prvý pokus, druhý a tretí. Pokus číslo 2, ideme sekať z počákov, pre tých, ktorí pracujú v reštauráciách, je to veľmi klasický predmet a veľmi jednoduchý. Pre tých, čo nemáte šablu. Prosím vás, je veľmi dôležité, okrem toho, aby bolo víno vychladené, sekajte tú fľašu a tam, kde sa zlieva pri výrobe, je taká malá čiara, ktorú uvidíte, že tam veľmi dobre sekať tú samotnú fľašu. Pokus číslo 3, milí milovníci vína. Pre tých, ktorí milujú golf a majú radi golfové podujatia, tak môžete sekať nielen šablu, ale aj niečím netradičným, čiže ideme to skúsiť. Nie síce prvýkrát, ale dúfam, že aj vy doma. Takže ideme na to raz, dva a tri. Posledná poznámka na záver. Prosím vás, nebojte sa. Všetko z toho, ktoré tu vidíte, vyletí von, nič neostane vnútri. Je to kvôli tomu, že vo fľaške je veľký tlak. Napríklad v takom priemernom aute máte 2,5 atmosféry pneumatiky, tuto máte až 6. Čiže kvôli tomu je to hrubé sklo, všetko vyletí, tu nemôžete konzumovať, len prosím vás, nie priamo z fľaše. Takže ďakujeme za vašu pozornosť a popíjajte veľa.